No, počkaj. Áno, áno. No o očkovaní ale sme sa zúbali. Čaute ľudia, moje meno je Marko a dneska si vítam pri ďalšom pranku. Viem, že teraz tých prankov je trošku viacej, ale keďže mám nápad a zrealizujem ho, tak prečo to nevydať? Dneska ma napadla taká vec, maximum som pozeral televízor, mami syna odbehla do obchodu a to mi vyhovovalo a v tej chvíli bola reklama o očkovaní. Ja som maximálne zo Slandy povedal, ja ho niekedy tak doťahujem, že aj on pôjde na takéto očkovanie. Keďže on sa ich bojí, očkovaniu sa bojí, tak jednoducho začal revať a začal panikáriť. A mňa tej chvíli napadol perfektný nápad na prank. Rýchlo som utekal pre mobil, som si ho tajne skoval, som to tajne všetko prichystal. Keď bude trošku horšia kvalita, čo aj bude, lebo bola tma, tak ma ospravedlňte, ale nemohol som tam dávať svetla a tak ďalej, aby to bolo vylepšené, keďže by ste ho zistil a všimol a nebolo by to také dobré. No tak jednoducho ma napadlo, že natočím taký prank, že akože pustím si akože volanie, akože pôjdem volať mamine, potom akože ona mne naspäť zavolá a budem ho takto doťahovať, že jej to poviem, on sa bude báť a tak ďalej. Buďte očakávanie a tešte sa na tento prank. No, počkaj. Áno, áno. No o očkovaní ale zvierat, že čisto činou máme ísť. A potom dodávali aj deti, ale tam hovorili, že taká ja, že či aj ja mám ísť. A či aj Maxim, to neviem, to nie. To nie, Maxim nie. Ale sme sa zúbali. Nie zúbali. Ty to robíš. No ináč, čože, prišiel Maxim ostatný. Starky mi niečo hovoril o očkovaní, že má ísť zajtra. Starky Boravický. Áno, už aj áno, má očkovanie. Ja? To asi nie. A zajtra? Sobnoho? Ja ešte Maximum. Ja ešte so mnou. Maxim. Čo? Inko, pamätáš, čo som ti včera hovoril o tom očkovaní? Áno, nebudeš taký chvíli, daj mi pokoj. No, tak ja som... Daj som si nevášal píšať a tej si rýchlo píšol. Ja som volal. Čo to je? Ja som volal so Starkým Moraveckým a on mi hovoril, že dneska ide tiež a že zoberie aj teba. Tože akože vedel. Čo? Dneska deti nejdu na očkovanie. Tak ja zavolám svojej doktorke. Dobre. No. Dúfam. Počkej, no. Dobrý. Ale viete však, ešte som chorý stále. No, to som sa chcel spýtať, aj mamina sa vás pýta, že či pondelok s mojím malým, však poznáte môjho brata, na očkovanie. Áno? Aťa. Takže ľudia, to je všetko z tohto pranku. Ak sa tento prank páči, hoďte sem like, ak tu nás zbierame voľakých 200 lajkov, tak budem rád. Viem, že tento prank možno nebol taký ako na maminu a na ocina, ale toto sú také pranky, že keď ma napadnú a dobre mi to ako tak vyjde, tak to jednoducho vydám, keďže už to viacejkrát opakujem, ale do budúcna by som chcel robiť len a len pranky. Takže niekedy budú takéto, ako by som to povedal, menšie pranky, potom budú také väčšie pranky, ako kedy. Keď ma niečo napadne a vyjde mi to,
tak to jednoducho vydám. A keď sa vám to bude páčiť, tak budem vydať viacej takýchto menších prankov. Takže ak sa vám to páči, určite dajte like. Môj osobný Facebook máte dole v popise, napíšte to veľkú správu. A moju fanpage tiež máte dole v popise, nášte tam voľaké lajky. Môj Instagram, ktorý je menej aktívny, ale predsa. A môj Snapchat, na ktorom som asi najviac aktívny, čo sa týka týchto sociálnych sietí, kde s vami udržujem veľký kontakt, tak tam jednoducho sledujte a sledujte moje Snapday. To je asi všetko. Lajkujte, odoberajte, komentujte, zdieľajte, klikajte na reklamy, kto ešte reakcie a čaute.